Umelecké jazykové prostriedky patria k témam, ktoré na základnej škole zvyknú žiakov potrápiť. Poďme si teda povedať, čo ktorý z nich znamená. Je dôležité si pripomenúť, že každý z nás má fantáziu. Niekto ju má bohatšiu, niekto jednoduchšiu. Predstavujeme si veci okolo nás, ako by mali vyzerať. Aké auto si kúpim, kam sa vyberiem na dovolenku, ktoré oblečenie sa mi hodí a tak ďalej. Sú to bežné veci a aj tie môžu slúžiť ako inšpirácia pre umelecké duše a tak môže vznikať nové dielo. Báseň, pieseň, obraz, socha, čokoľvek. Spisovatelia sú umelci, ktorí vytvárajú obrazy zo slov a práve to sú umelecké jazykové prostriedky. Medzi najznámejšie patria personifikácia, metafora, epitetón, prirovnanie a vo vyšších ročníkoch sa stretávame aj s metonymiou. Personifikácia je to slovné spojenie, v ktorom sa prenášajú vlastnosti ľudí na zvieratá a neživé predmety. To znamená, že zviera alebo nejaký predmet môže konať tak ako ľudia. Vysvetlíme si to bližšie na príklade. Máme tu vetu, keď vonku zasvieti slnko, cítime, že jar sa už prebudza. Jar sa prebudza je personifikácia. Slovičko prebudzať sa nám spája s ranným vstávaním, začína nový deň, človek začína nejakú novú etapu, je oddychnutý po noci, kedy vlastne je oddychoval. Jar je ročné obdobie, ktoré prichádza po zime, príroda sa mení, kvitne a tiež vlastne zima je ako keby takou nocou pre prírodu. Čiže zima je obdobie, kedy príroda oddychovala a na jar prichádza zmena. Takže v tomto význame to môže znamenať, že nie, že jar sa nám zobúdza a leží v posteli, ale začína nejaké nové ročné obdobie alebo zmena v prírode. Metafora je umelecký jazykový prostriedok, v ktorom ide o prenášanie významu z jedného slova na iné na základe nejakej vonkajšej podobnosti. To znamená, že predmet alebo jav, nejaká vec, mení svoj význam, lebo jeho tvár, farba môže niečo pripomínať. Je to podobné ako s oblakmi. Oblaky sú viac menej z toho istého materiálu, keď to tak môžeme povedať, ale tvarom môžu pripomínať čokoľvek. Srdiečko, zvieratko, geometrický tvar, všetko možné. Taktiež si metaforu vysvetlíme viac na príklade. Máme tu úryvok básne od Milana Rufusa. Nezdá sa ti, cerka, a čo orech? Celé roky stojí v našom dvore. Obor strom, ten pozná, čo je les. Vystreľuje vetvy do nebies. Obor strom, obor alebo obry sú bytosti, alebo boli bytosti, ktoré boli veľké a svojou výškou možno aj väčšie ako stromy. Preto autor prirovnáva strom k obrovi, lebo je tiež veľmi vysoký. To znamená, že obor je to pôvodné slovo a jeho význam sa nám prenáša na slovo strom. A spoločná vlastnosť je výška alebo veľkosť. Vystreľuje vetvy do nebies. Tu nám vzniká podoba na základe lukostrelca, ktorý keď vystrelí šíp, tak ten šíp vidíme tu jeho zadnú časť, ale tá predná časť sa stráca niekde vpredu, nevieme kde je, ale tú zadnú časť vidíme. Takisto aj so stromami. Keď vidíme nejaký konár, poznáme miesto alebo vidíme miesto, odkiaľ rastie zo stromu, ale už nevidíme ten jeho koniec. Vyzerá to, ako keby bol vystrelený do výšky. Epiteton. Básnický prívlastok. Tvorí ho prídavné meno alebo viac prídavných mien, ktorými básnik niečo opisuje tak, aby to vyznelo čo najkrajšie. Pripodobním to k situácii, keď si chcem kúpiť bicykel a predávač sa ma snaží presvedčiť, ktorý z nich je ten najvýhodnejší. Použije všetky možné vlastnosti, aby mi predal ten, ktorý sa mu zdá vhodný. Napríklad, že je to užitočný pomocník, má mohutné kolesá,
vysokú výkonnosť, krásny červenkastý rám, čiže samé superlatívy. A opäť použijeme príklady. Sú to príklady z učebnice, napríklad srdcia čisté a vľúdne majú ľudia, ktorí sú dobrí a láskaví. Vzory belavé znamená, že nie sú belavé, ale sú ako keby biele od svetla, ktoré tam svieti, väčšinou ranného svetla. Prísne štíty hôr nie sú prísne v tom zmysle, že by nám niečo prikazovali, zakazovali, ale sú také strmé, náročné. Vysoká divá poľana je to miesto na Slovensku, ktoré je nedotknuté, obklopené prírodou v takom skoro možno čo najviac pôvodnom stave. Prirovnanie je ďalší umelecký prostriedok, ktorý vzniká na základe toho, že jeden predmet prirovnávame k inému predmetu. Buď porovnávame tvar, veľkosť, farbu, nejakú inú vlastnosť. V prirovnaní nájdeme aj také typické slovíčka ako, sťa, jak, ani, akoby, sťaby a rôzne podobné. Máme tu aj príklady. Beží ako divý, to znamená, že sa rozbehne ako divá zver, ktorá sa splaší, lebo ju niečo ohrozuje. Byť smedný ako ťava, vieme, že ťava prechádza po púšti, zvláda také dlhé trasy, má zásoby vody, takže keď po nejakom čase nájde vodu, tak pije veľmi hltavo. Je ako živé striebro, znamená, že niekto je veľmi aktívny, až hyperaktívny, nevie obsedieť. No a ešte tu máme metonymiu. Je to umelecký jazykový prostriedok, kde sa nám význam jedného slova prenáša na iné slovo. Ale medzi týmito slovami existuje nejaká súvislosť, logická súvislosť. Napríklad, čítať kukučina. Čítame zvyčajne knihy, noviny, časopisy. Zostaneme pri knihách, takže čítame knihy. Je to dielo, ktoré obsahuje príbeh a je v písomnej podobe. Keď poviem čítať kukučina, kukučin je autor, ktorý napísal nejaké dielo, a keď poviem čítať kukučina, neznamená to, že čítam konkrétneho človeka, ale čítam dielo, ktoré napísal kukučin. Čiže význam toho slova kniha sa nám preniesol na slovo kukučin. Štadión tlieska. Štadión je miesto, kde sa zhromažďujeme, keď sledujeme nejaký športový zápas alebo nejaké predstavenie. A tlieskajú ľudia vtedy, ak chcú niekoho oceniť, napríklad pri nejakom úspechu. A keď povieme, že štadión tlieska, štadión nemá ruky, aby tlieskal. Je to miesto. Ale tlieskať vedia ľudia, čiže to slovo ľudia, význam toho slova, sa prenáša na slovo štadión. Čiže netlieska štadión ako miesto, ale ľudia, ktorí sú tam zhromaždení. Ak ste pochopili všetky jazykové prostriedky, tak by teraz nemal byť pre vás problém určiť, ktoré slovné spojenie je ktorý umelecký jazykový prostriedok. Pre istotu ponúkame správne odpovede, aby ste si vedeli porovnať, či ste typovali správne. Želám vám veľa správnych odpovedí.